Dnešný deň študentov sme prišli osláviť do Košickej Steel Arény, kde sa momentálne odohráva zápas HC Košice versus HKM Zvolen. Tak sa na to poďme spolu pozrieť. Nachádzame sa v Steel Arene, kde sa momentálne zhromažďuje veľký počet študentov, aby podporili našich chlapcov. Boli sme zisťovať, či študenti o tejto akcii vedeli a ako sa im zápas páčil. Určite áno, je na čo pozerať. V začiatku tlačili dosť Košice, ale potom Zvolen ukázal, čo je v nich a teraz má Zvolen v rukách celý zápas, tak uvidíme. No. Ešte je tu jedna tretina a dúfame, že Košice sa preberú a vyhrajú. Takže zápas, čakal som lepšie, ale dalo sa. Prišiel som, lebo čakal som veľmi dobrý hokej, keďže hrá prvý s druhým. Tak prišli sme len tak a zatiaľ sa nám páči zápas. Tak máme pernamentky, takže chodíme a páči sa, môžeme to ešte vyrovnať. To sa mi zatiaľ páčil, síce prehrávame, ale verím, že to naši chlapi otočia. Zápas je krásny, veľa gólov, to je hlavné, že je veľa gólov, aj keď ma zarmutilo to, že Košice prehrávajú, ale zápas je krásny. A dozvedel som sa o akcii na základe študentských klubov na Jedlíkovi 9, ktoré nám ponúkli túto akciu za vlastne lístok za 2 eurá, a preto sme sa rozhodli, že prečo to nevyskúšať. Zápas je zatiaľ veľmi, veľmi zlý, keďže prehrávam 6-2, čiže dúfam, že sa to zlepší. Minimálne ďalších 5 gólov čakám, čiže určite výhru. A čo sa týka organizácie, tak som strašne šťastný, že prišlo toľko ľudí, toľko študentov z Tukej univerzity sa aj zúčastnilo na tomto zápase. A dúfam, že do ďalších rokov sa zúčastní ešte o mnoho viac študentov, aby sme dokázali na budúce možno aj zaplniť celý štadión. Čiže ďakujem vám všetkým, čo dneska prišli a vidíme sa o rok. Študentská televízia.